Čaute ľudia, dneska s Vitom budem vydať. Dneska si ukážeme, ako si urobiť svoj vlastný meč na Robloxe, tak poďme si to ukázať. Pôjdete na Google a napíšete roblox.com. Poďte na Roblox, kliknete na, tam vy tam máte Create, tak kliknete na Create a vytvoriť na trhovisko, či na výrobok a vykliknete na Create. Keď to máte po anglicky, pôjdete na výrobok, pôjdete na položky avatara, pôjdete na klasika, pôjdete tuto, nahrať aktívu a tu si dáte, čo chcete. Áno, ja si nechám tričko. Dáme nahrať, dáme si tam tutoriály. Dáme si, ako sa to tričko bude volať, ja si dáme Maxo tutoriály. Máme, keď to máme, nepotrebujete popis, necháte to, dáte nahrať, načítá sa vám to, počkajte si trošku. A máte hotové tričko, tu ho máte dole, ale ešte musíte zatiaľ počkať, kým to urobí. A keď ho chcete ešte predať, tak keď budete tuto, to budete mať, kliknete na to, dáte v predaji toto a dáte si cenu, že to bude stať 5 robuxy, publikovať položku, zaplatiť a zverejniť. OK. Počkáte a máte to tam. A máte to aj vypredajné. A môže si to niekto kúpiť. Tak čus, nezabudnite dať like a odber a vidím sa u nového videa. Čus.